Hoci príchod akčného hrdinu sprevádzali špekulácie ohľadom jeho zmeškaného letu, kráľ Belgičanov, ako ho tiež zvyknú nazývať, dorazil na Grand Opening v Nashville na čas a hneď si prezrel areál. First of all, I did the walk around the distillery. Najprv som si prešiel celý liehovar. And from start to finish on the process. A videl som celý proces výroby od začiatku až do konca. All the way up to washing my hands. Musel som si samozrejme umyť ruky špeciálnym prípravkom. Spiritus Liehom. Sanctus. 51-ročný herec, ktorý pod Tatry dorazil priamo z natáčania The Expendables 2, pricestoval na Slovensko poprvýkrát a ako podotkol, hneď ho očarilo. Prišiel som v noci, takže som nič nevidel. Keď som sa však ráno zobudil a otvoril okno, vyzeralo to ako Božia zem. Aj ľudia sú super, možno preto, že som filmová hviezda. Jean-Claude na tlačovej konferencii prezradil aj čo to o poslednom pripravovanom filme, ako i vzťahoch medzi hollywoodskými hercami a na záver zložil slovanskému národu poriadny kompliment. The people are in very good shape in the part of all those countries in the CSI country. Ale the woman, the very tall, thin. Veľa ľudí z východného bloku vyzerá veľmi dobre. Hlavne ženy sú vysoké, sú štíhle, ale aj muži majú dobrú fyziognómiu. But the Slovak, they're known as very strong people, huh? Ale Slováci sú veľmi silní, nie? Veľmi usilovní. That's what they say in my country in Belgium. To je to, čo sa o Slovákoch hovorí v Belgicku. Bezprostredne po tlačovke sa JCVD presunul na pódium, pod ktorým už na neho čakal takmer 10 000-ový dav. Ten mu v zápäti pripravil také privítanie, že to svetoznámeho herca dokonale zaskočilo. Vítajte Jean-Claude! I never did this in my life. Nikdy som to v živote ešte neurobil. But I'm gonna shoot the audience to see. To see what is it feel like to be like a rock and roll star. Aby som si... Ruky dole pre Žámos Sporty! Filmová hviezda však tunajšiemu publiku zložila ešte jednu poklonu. Na otázku Michala Hudáka, či už zažil takéto privítanie, totiž odvetila toto. And we all know about feelings. Ale je to o pocitoch a ja sa riadím pocitmi. And when I see, I feel. I don't see, I feel the feelings of love coming here. It's amazing. I would like them to be here. Ja cítim pocit lásky od vás po mne. Vo veľmi príjemnom svetle sa Jean-Claude Van Damme predstavil aj počas autogramiády. Po celý čas ho totiž charakterizovali tieto tri slová: úsmev, ústretovosť a ochota. Mimochodom, rovnako ako k smotánke sa herec správal i k obyčajným ľuďom. Tým sa neraz odvďačil potriasaním rúk či fotením, a to aj napriek tomu, že sa v tom ochrankári viackrát snažili zabrániť. Niektorí z prítomných si pritom dokonca užili i neplánovanej slávy. Je fyzicky možné, aby sa odfotil s každým, prípadne každému venoval autogram, alebo milé slovo či podanie ruky. Na záver svojej návštevy predstavil akčný hrdina spolu s hostiteľmi verejnosti novú Nashvilleku, aj keď ako podotkol síce whisky nepatrí k jeho tradične konzumovaným nápojom. Po ochutnaní prvej slovenskej ale strúhol uzanlivé gesto. Svetoznámeho herca a športovca tak musel bez pochyby potešiť aj spomienkový dar. Od majiteľov Nashville Distillery totiž dostal obrovský súd tohto nápoja v hodnote $15 000.